Kde som a čo tu robím? Koľko rokov som už v tomto tele? Aké mám zdravie? Čo si o sebe myslím? Ako hodnotím svoj charakter? Z akej rodiny a prostredia pochádzam? Ako na mňa vplýva? Akých ľudí mám okolo seba? Sú ľudia, s ktorými sa stretávam inšpiráciou? Aké majú priority a názory? Aké emócie v sebe prechovávam voči sebe a ľuďom? Akú mienku dávam ostatným ľuďom o mne? Do akých pocitov, emócií a myšlienok sa navraciam? Čo je moja základná emócia? Je pre mňa prospešná? Čím som si v živote už prešiel? Čím si práve prechádzam? A čo mám ešte v živote pred sebou? Venujem sa v môjom živote niečomu, čo ma naplňa, aby som mohol byť šťastnejším? Čo považujem v môjom živote za najdôležitejšie veci? Za ktoré 3 hlavné veci som v môjom živote vďačný? Čo si dnes pamätám zo svojich snov, keď sa prebudím? Čo dnes môžem urobiť pre svoj deň? Žijem tak, ako chcem naozaj ja? Čo mi chýba? Čo ma trápi? Čo si najviac vyčítam? Pred čím mám strach? Kam ma to ťahá? Ako si predstavujem svoju budúcnosť? Je moje myslenie, správanie a konanie zrkadlom toho, čo je v súlade s mojim životným cieľom? Aké dosahujem výsledky? Prečo to robím? Ako sa pri tom cítim? Kam ma to zavedie? Čo tým dosiahnem? Ako ovplyvní moju budúcnosť toto rozhodnutie? Aký to bude mať na mňa a na moje okolie dopad? Čo som na sebe už zlepšil? Čo by som mal ešte zlepšovať? Čo sa mi snaží týmto život ukázať? Čo sa mám nové naučiť? Čo by som mohol a chcel v mojom živote zmeniť?